Volám sa Emília a predstavujem vám náš celoročný trojizbový dom Barn, 48 m2, ktorý môže slúžiť ako rekreačná budova a s príplatkom ho vieme skolaudovať s energetickým certifikátom A0, čiže môžete dostať aj klasické stavebné povolenie na stavebnom pozemku na území obce alebo mesta. Tento domček je možné postaviť aj s obyčajným ohlásením. Nad spálňou a kúpeľňou sa nachádza moderné loftové spanie. Vnútornú dispozíciu si dokážete voľne zmeniť a domček dokážeme aj predĺžovať. Vonkajšia fasáda môže byť aj šúchaná a vnútri môže byť aj sádrokartón. Cena 40 000 eur obsahuje kompletne dokončené vnútorné priestory s kúpeľňou, elektronštaláciou, laminátovou podlahou a základy na vrutoch. Máme zastúpenie vo väčšine okresov Slovenska, kde vám naši kolegovia všetko vysvetlia, vybavia hypotéku a dokonca predajú aj vašu predošlú nehnuteľnosť. Všetky povolenia a úrady vyriešime za vás. Môžete si vybrať aj z našej ponuky pozemkov. Pre bližšie info navštívte našu stránku americanliving.sk.